Zora, ako majú byť. Hej, ty. Hej, hej, Stoj! Stoj tu! Ale do keľu chodí. Hej, poď sem! Stoj! Ó. Kúkaj na to. A ide. Pozor, Aj Paťo. druhá, pozor, nezachnú sa. Aha. Nemoj, poď sem. Bojí sa ho veľmi. Ale ja som dal. Aj ten má. A kde je tá tretia som dal? Hen tam vzadu. Vzadu stojí. Tam je vzadu, no jo. Aha. No nie, poď sem. Nebojkaj sa. Počajte mi nožík volá do krsti. Veď tam je na zemi. Držej sa, lebo mám nestačilo. Pozri sa tu. Padni, to je moje. Dala to majú. To si zobrala ona. Ušlo samo. Tam je tretia vzadu. Tam už nedohodím, prepáč. Aj najmenšia. Tomuto sa najviac ľudia, preto je to také hovado. Prasa nechutné. Na, tam máš. Svinia nenažraná. Pripasené hovado. Ty si daj tam. Čakaj. Bojíš sa hentého. Takto by som ho dopísala. A podľa vidno naozaj. No. Mi sa zdá, že henten je väčší, není? Akože vyšší, ale ten sa mohutnejší. No, že henten je mladší trošku. Môže byť, že ten to môže väčší, či? Chyta. Na. To proste vyčera volať, že môžu telefón. Budú dávať dole. A im dávajú? Máš si im tak ďalej. Áno. Tak ďalej. Máš ty to starajú. Ty čo by zviac? Líšme. No. Prcha. No. Lili, čo sa tam ty hrabeš? No si čo, musí prezerať, ty pozri, jak tu si. Jak hebe doma, ale... Hovado nekultúrne. Pozri, jak tu prostý. Ten sopatý. Vidíš, ten plot, hen tak krížam, keď pozeráš. No jo. Jak mám byť takto? Pozerám sa Nie, dole. ten podoproti. Padne ti tam ten mobil, Dobre to. Peťo. Tak už ho mám oné. Držím. No. Bože, Viktor. Dobre, že to neobizovali. Tu máš. Kokos. Ja pozerám, že čo? Chcem sa kúkať aj seba. Papaj, chudý si. Ty nezávislá. Kudý si. A nie za chudátko, pozri. Že mám tam padnú tie mobily. Dobre. Po nich. Syn tam je ujo. Rozžuté. Tam v lese, tam. Tady. Dobre. Tam bol, teraz mu tam videl. Ten Druhá tam bol ujo. To nestíha. Nedústaná. Zabehol mu. Vypáš rady. Zabehol mu. Ty si veriteľný, čo? Koľko tu nikto nebol? Ale Blata má riadne na sebe. Ale my sme ťa tu hľadali, kámo. Hej, ty, poď sem. Pozeraj sa na mňa. Čo bolo, keď to koľko bývalo naháčané? No, nie, nikoho. To Čiže cibulu som mali na No, cibulu. Všetci odpačil z Poď sem, rádia. poď. Všetko to bolo. No. Nestíhaš. Henta odišla. Nie, tam je zadu, vidíte ju? Hen tam. Na počítači to bude lepšie vidieť. Kde? Tam zadu, aha, tam sa prechádza. Aha, vidím.